My sme kvôli silným mrazom pristúpili k tomu, že sme sprístupnili túto nevyužívanú mestskú budovu bývalého štátneho archívu na Letnej ulici ľuďom bez domova, nakoľko pri monitorovaní spolu s terénnou sociálnou prácou Mestského úradu a Mestskou políciou sme zistili, že prišli ďalší 4 občania bez domova do našho mesta, plus 3 sa ocitli medzi sviatkami na ulici. My už niekoľko rokov po sebe sa snažíme bezdomovcom takýmto spôsobom vytvoriť podmienky na to, aby mohli prežiť v týchto dlhotrvajúcich mrazoch. Takže sme sa rozhodli aj tento rok, túto zimu, dnešným dňom otvoriť bývalý archív pre nich, aby tu našli svoje útočisko a mohli tu v teple prespávať. Samozrejme, tento priestor bude organizovaný za pomoci oddelenia sociálnych vecí a za pomoci mestskej polície a samozrejme vyžadujeme tu od týchto klientov, aby si udržiavali poriadok a spravovali si to tak, aby nedošlo k nejakému poškodzovaniu. Budeme každý deň odomýkať večer o 5:00 tento priestor s tým, že ráno, pokiaľ budú priaznivé tie klimatické podmienky, tak ráno by sme chceli uzamknúť na tento priestor. Potom majú možnosť sa ponúknuť teplým obedom, teplou polievkou, ktoré im poskytuje Spišská katolícka charita a my budeme každý deň doručovať suchú stravu. Mesto prevádzkuje nocľaháreň Dom humanity Nádej na Tehelnej ulici s kapacitou 15 miest, kde momentálne je 14 mužov. To znamená, že jedno miesto je voľné. Predsa sa vždy nájdú ľudia bez domova, ktorí úplne odmietajú umiestnenie v akýchkoľvek zariadeniach sociálnych služieb.